Milé dámy, milí páni, Vianoce 2021, zázrak slova je ozajstnou príčinou, aby ľudský duch v roku 2022, kedy dochádza k zarovnávaniu slnečnej sústavy s celým neskorším stvorením a tým k obnove riadného života na zemi v zmysle vôle Božej, tak človek má vedieť, čo je jeho úlohou, odkiaľ spadol, ako on uskutoční vo svojom živote to dorovnanie, ktoré má spraviť on ako hosť vo stvorení, nakoľko služobníci Boží, budovatelia a správci stvorenia, ktorým kedysi aj naši predkovia hovorili bohovia, pretože ich poznali v tej dobe ako najvyššie bytosti, aj keď neskôr spoznali najvyššieho všemohúceho Triglava, tak úloha týchto bytostí je už naplnená. Tlak, ktorý svieti v slnečnej sústave vyžarovania svetla všemohúceho, je ohromný a ľudský duch má len pár chvíľ na dorovnanie toho, čo je jeho úlohou. Zoberme si hroziaci blackout ako podobenstvo, o čo sa vlastne jedná. Niektoré krajiny už od leta chystajú svojich obyvateľov, či Rakúsko alebo Nemecko, na možný blackout. Napriek tomu, že ako Rusko vybudovalo severný prúd, nebude sa s najväčšou pravdepodobnosťou používať tým pádom vlastne nedostatok plynu, vývola a presunie sa na náhradu elektriny a z nej sa stane nedostatok a vypne sa. A ľudia sú u nás vôbec neinformovaní o tom, čo hrozí. Avšak, to je najmenšia hrozba. Pokiaľ blackout, čiže Európa bez plynu, bez ropy, bez elektriky, v podstate by bola dlhú dobu, no tak neprežije. Chvíľku áno, ale dlhodobo nie. Nemá zdroje. A teraz si pripodobníme toto pozemské podobenstvo k duchovným dejom. Najvyšší všemohúci Triglav je zdrojom svetla, je svetlo samo. Všetko ostatné, či jeho Božia ríša, alebo celé stvorenie, čisto duchovná, duchovná, bytostná, jemnohmotná, hrubohmotná sféra, sú prejavy jeho vyžarovania. Ako môže človek, ktorý má byť prostredníkom medzi svetlom a hmotnosťou, žiť bez zdroja? Rovnako stráda, jak tá Európa bude strádať bez zdrojov energie. Katastrofy maximálnych rozmerov. Ale rovnako stráda duša človeka, keď duch nie je prostredníkom medzi svetlom a hmotnosťou, a toto strádanie sa prevaluje aj na fyzické teličko. To, čo z nej zažívame, že je pár ľudských duchov, ktorým sa zrieďuje krv, zlepšuje zdravotný stav, pretože toto nové vyžarovanie svetla vedia prijímať vo vďake všemohúcemu a posielať a sprostredkovávať ho ďalej. A súčasne vzniká vrstva ľudských duchov, ktorí žijú rozumom bez citu, presnejšie rozhodujú rozumom bez citu. Čiže bezcitne, na rozdiel od tých prvých, hustne im krv,
začínajú byť neschopní reálne žiť v tomto stvorení. To bláznovstvo, to obrovské klamstvo, ktoré je medzi ľuďmi, to je niečo, čo ďalšie generácie vôbec nebudú chápať, ako sme to vôbec mohli dopustiť. To v spoločenskom živote, čo prebieha, to je dlhodobý nedostatok spojenia ľudských duchov so zdrojom. Ľudský duch navždy si musí uvedomiť, aký je veľký rozdiel medzi stvoriteľom a tvorom. Stvoriteľ stvoril všetko okolo nás, vrátane nás. A nám ľudským duchom je umožnené z toho, čo je, tvoriť. Niekto vie skladať lepšie, niekto horšie. A niekto iný len búra to, čo prví dvaja poskladali. Ale nikto nevie vytvoriť naviac ani jeden atóm alebo elektrón. Človek je hosťom stvorenia. A má byť vítaným hosťom, keď je prostredníkom medzi svetlom a hmotnosťou. Dostal jedinečný dar, ktorý nedostali iné bytosti vo stvorení, dar slova. Ako prostredník medzi svetlom a hmotnosťou má dar slova používať jediným a jedinečným správnym spôsobom tak, že svojím duchom pozerá do svojho pôvodu, do duchovnej ríše, na tie nádherné obrazy a sprostredkováva tieto obrazy do hmotnosti slovom. Slovom pomenováva, čo má byť, aká má byť ďalšia výstavba hmotnosti, aké má byť jeho spolupôsobenie s bytostiami prírody, budovateľmi a správcami stvorenia. Tu musí žiť podľa vôle, aby správne pôsobil. Na to, aby žil, musí ju poznať. To, keď konečne príde k poznaniu vôle, no neznamená to stále, že podľa nej žije. Vedieť recept na makové buchty neznamená, že človek tie makové buchty vie aj uvariť. To sa musíš snažiť namáhať presne, jak tie makové buchty mu nespadnú z neba, snaží sa znovu, tak aj v živote spoznávať Božie zákony sa musí snažiť znovu a najmä znovu ich uskutočňovať v praxi. Tam, kde nevie človek, keďže odbočil z cesty prírodzeného vývoja žiť vo vôli, prišla obrovská záchrana, aby na miesto, kde nežije vo vôli, dal i hneď lásku. Totiž to človek, keď žije vo vôli, sprostredkováva svetlo a všetko okolo neho mu rastie pod rukami. Prináša požehnanie všade, kam vkročí. Je prostredníkom medzi svetlom a hmotnosťou. A keď spraví nejakú chybu, otočí sa proti vôli Božej, vznikne priepasť. Vznikne trápenie. Vznikne mnoho veľkého zla. A vyzerá to tak, ako keby sa ľudský duch zakuklil ako húsenica do pevnej kukly. To, čo zlé spraví, prichádza mu v spätnom účinku, aby túto kuklu rozbila. A znovu sa ľudský duch mohol spojiť so svetlom a byť prostredníkom medzi svetlom a hmotnosťou. Keď je núdze najvyššia, je pomoc Božia najbližšia, ale nesmierne to boli. Dar lásky, ktorý dostal človek na svoju púť neskorším stvorením a ďalej celým stvorením, keď sa vyvinie, je obrovský. On vie láskou
tú kuklu, ktorú si spôsobil, keď nežil vo vôli Božej a vôľa Božia priniesie mu spätný účinok v zákone akcie a reakcie, ako sa to aj na fyzike učíme, a rozrazí kuklu. Ale láskou môže predísť bolestiam i hneď po uskutočnení toho nesprávneho skutku môže láskou tú kuklu rozpáliť. Spätný účinok na neho príde, lebo je to v Božom zákone. Za zrnko zožne celý klas. Ale tá sila negatívnych spätných účinkov nemá čo rozrážať. Kukla už nie je. Niekomu symbolicky zdvihne pero, ďakujúc všemohúcemu za to, že smel. Avšak nemá lásku dávať až potom, keď nežije vo vôli. Môže ju dať kedykoľvek aj predtým. Aby si tvoril ochranný štít touto láskou, keď náhodou niekde spraví nejakú chybu, ktorý ho bude chrániť, ako zemegulu chráni vzduchová vrstva. V tomto procese človek dostal mohutné nabádanie. Nielen na našej zemi, v celej časti nášho vesmíru, ktorý sa volá Efezus. Je to jedna sedmina celej hmotnosti. To, čo vidíme, keď sa pozrieme na oblohu, to sú obrovské dialavy. Ale stále proste v týchto dialavách môžeme poznávať výhradne našu časť svetov, ktorá sa volá Efezus. A na pripomienku vystávania stvorenia neskoršieho hmotného boli mená jednotlivých svetových obcí pomenované nimi aj mestá v Malej Ázii. Avšak v Janovom zjavení nejde tá výpoveď posledného súdu k tým mestám v Ázii Malej. Ide k celým svetovým obciam. A naša slnečná sústava patrí do svetovej obce Efezus, že nám sú určené slova, ktoré v tom zjavení Jánovom vlastne číta pre Efezus. A tieto slova sú alfová omegou, preto aby ľudský duch sa zarovnal v zarovnávaní celého stvorenia a dokonca poslednej slnečnej sústavy do celku, aby mohol tej slnečnej sústave ďalej pôsobiť. Čiže pozrime sa, čo hovorí syn človeka, vôľa Božia, anielovi cirkvi v Efeze. Čiže správcovi, vysokému správcovi celého hmotného systému Efezus. Toto hovorí ten, ktorý drží tých 7 hviezd vo svojej pravici, ktorý sa prechádza uprostred tých 7 zlatých sviecňov. Je hovorené o sudcovi svetov, ktorý drží 7 hviezd, 7 svetových sústav v ruke a súdi ich. A je to cirkev, ktorá nemá nič spoločné s tým, čo my sme pomenovali týmto svätým pojmom na zemi. Je to zoskupenie ľudských duchov, ktorí sa vyvíjajú v tomto hmotnom systéme a ktorí teda sa snažia aj svoj vývoj uskutočňovať. A hovorí uprostred 7 zlatých sviecňov. Samotné sviecne sú samotné systémy. Čiže sviecne sú to, čo budujú budovatelia a správci stvorenia. To, čo povrchne nazývame na zemi prírodou.
príroda, niečo prirodzené, čo tvoria vo všetkých sférach stvorenia, budovatelia a správci stvorenia, sú v tomto hmotnom stvorení a v tomto zjavení popisované ako zlaté sviecne. A cirkev, ktorá sa vyvíja, vyžaruje ako 7 hviezd. Poznám tvoje skutky, tvoju prácu, aj tvoju vytrvalosť. Viem, že nemôžeš zniesť zlých, tých, ktorí sú zlí. A vyskúšal si tých, ktorí sa vydávajú za apoštolov, ale nie sú. A zbadal si, že sú klamári. Máš vytrvalosť a trpel si pre moje meno a nepodľahol si únave. Áno, je v skutku možné aj na našej zemi vidieť vytrvalosť ľudských duchov, ktorí sa znovu a znovu a znovu snažia o svoj duchovný vývoj, o to, aby boli príkladom ostatným blížnym a nemôžu zniesť zlých. A prekúkli už tých, ktorí sa vydávajú za apoštolov a že sú klamári a trpeli pre meno Božie. Ale mám proti tebe, že už nemáš takú lásku ako na počiatku. Rozpomeň sa, odkiaľ si klesol, navráť sa a jednaj ako predtým. Ak nie, prídem na teba a pohnem tvojim sviecňom z jeho miesta, ak sa neobrátiš. To máš však dobrú, že neznesieš skutky Nikolajtov rovnako ako ja. Nemáš takú lásku, ako si mal na počiatku. Keď sa pozrieme na ranné kresťanstvo, najmä šírené u našich predkov, pretože v Ríme nemohlo byť šírené, neskôr nazvané ako ariánske a exkomunikované, jedným z veľkých Mariánov bol aj náš Samo, o tom sme už viackrát hovorili, nestrpeli hierarchické štruktúry v náboženstve. V čistote a láske hlásali Božie slovo, bez toho, že by im niekto hádzal do zvončeka. A túto lásku k slovu, túto lásku k synom Božím a cez synov Božích k všemohúcemu. Obidvaja synovia Boží, aj syn Boží, Pán Ježíš, láska Božia, aj syn človeka, Pán Immanuel, vôľa Božia, svorne prirodzene vraveli, nakoľko sú bratia. Nikto neprichádza k Otcovi, jedine skrze mňa. A toto ranné ariánstvo chápalo. Ranné šírenie kresťanstva nepotrebovalo žiadnych hierarchií, ani nepotrebovalo sa stávať medzi človeka a všemohúceho, pretože si boli istí a v obrovskej láske vďačný Božím synom, že smú prinášať evanjelium, alebo teda po našom blahozvesť. Rím, keď videl, že doba pokročila, tak sa rozhodol prijať nové štátne náboženstvo, ktoré pomenoval rímska všeobecná viera, čo je preklad rímska katolícka viera. Katolíkos je všeobecný. Nebolo v nej slovo kresťanský. A zaviedol systém, ktorý už mal aj v iných náboženstvách, ktoré zrušil, že kňaz je prostredník medzi Bohom a človekom,
Tento systém mali pred príchodom Pána Ježiša aj Židia. Pán Ježiš vysvetlil človeku, že nikto neprichádza k Otcovi jedine skrze Neho. Že keď sa človek nesnaží precítiť, pochopiť a s radosťou použiť jeho sväté meno, aby sa dostal k Otcovi, je to len jeho lenivosť. Ale táto lenivosť sa stáva rúhavosťou, keď sa nechá zotročiť a medzi seba a všemohúceho si nechá natlačiť svojho pána, svojho otrokára, svojho kňaza, ktorý v skutočnosti s čistým kňazstvom nemá nič spoločné. Kňazstvo totižto vykonávali kňažky a náboženstvo bolo pomenované podľa toho, že smerom k Bohu vlastne žena, jemnejšia, citlivejšia bytosť, vie lepšie prijímať inštrukcie, čo má ľudstvo na zemi robiť. Nebolo nábomužstvo. Muži boli bohatieri, ktorí vykonávali v praxi, v pozemskej hmotnosti, určenia, ktoré prichádzali zo svetla cez kňažky. A pretože boli bližšie k Bohu a viedli národy k Bohu a od Boha prinášali inšpirácie, tak tento proces bol samotným náboženstvom. Nie nábomužstvo, náboženstvo. Ale oni neboli prostredníkmi medzi Bohom a človekom. Oni len využívajúc možnosť skrze vôľu Božiu a lásku Božiu priblížiť sa k všemohúcemu, stávali sa príkladom hodným nasledovania pre všetkých ostatných ľudských duchov. Nemali žiadne právomoci, žiadnu hierarchickú štruktúru toho typu, ako má dnes to, čo nazývame náboženstvo. Čiže to, ako klesol človek, ako stratil lásku a predtým vôľu a lásku nepoužil na to, aby sa znovu dostal nahor, to je výzva, ktorá je aktuálna. Máme sa rozpomenúť, odkiaľ sme prišli sem do hmotnosti, čo je tu naša úloha, ako sa vrátiť späť. A máme sa rozpomenúť, čo nám synovia Boží zanechali v svetom slove. Naučiť sa znovu, ako prvotní kresťania, láske k slovu, láske k synom Božím, a cez nich k láske všemohúce. Ak nie, pohnem ti sviecňom z jeho miesta. Zarovnávanie už nastalo, pretože sme nedbali týchto upozornení obrovský dlhý čas. Zem sa už otriasala aj v roku 2021, mohutnejšie než kedykoľvek predtým. A pohnutie sviecňom je obrovský proces, ktorý samozrejme pocítime aj na našej matke zemi. Robme všetko preto, aby sme sa zarovnali ako ľudia k budovateľom a správcom stvorenia a boli v ňom naozaj pokornými a vítanými hostiami. Kto má uši, počuj, čo duch hovorí cirkvám. Tomu, kto zvíťazí, dám jesť zo stromu života v Božom raji. Je to zasľúbenie pre tých, ktorí zvíťazia,
ktorí používajú svoju hrivnu, ktorá im bude rozmnožená. A tým, ktorí ju nepoužívajú, bude v súde zobrané aj to málo, čo získali. Bude rozložené vedomie i celá forma bytosti, ktorá sa vyvinula bez možnosti sebavedomého pôsobenia vo stvorení. To najstrašnejšie, čo sa ľudskému duchu môže stať. Dbajme konečne na to, aby sme v súde nezostali ľahkí ako plevy, ale boli živým semenom, ktoré žiari pre ostatné ako príklad bohumilého života na zemi. Prejme vám naozaj krásne a precítené vianočné sviatky, aby boli pre vás doslova odrazovým mostíkom na ceste nahor ku svetlu.